Dobre, takže začínajme. Milý pán Kočiš. Príde skoč. Výborné. Zapriadný kolie. Dnes by sme sa chceli povoziť na koči. Výborné, my sme to hľadli. Veľmi máme nejak s tým filharmonia. Toto je rezerva, aj keď sa už robí rezerva. Ešte raz. Kráľom nás sú hlasy. A sa si. A tak král. Vidíte, ste sa to naučili. Zastav, prosím ťa, kone. A takisto aj koč. Král vystrašený. Pán Kočiš. Čo sa prosím ťa stalo? Budeš tu koniec, bude dneska, povie, že... Hej, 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 a čo spríte? Čo sa prosím ťa stalo? Áno, práve za tej koleso sa pomávalo. Tak ľavé vyhle, trošku škrípalo. Máme ľavé zadné koleso. Obidve predné kolesa. Rezervu. Všetky kolesa. A nakoniec pohľadí aj koníky. Čiž. Ubezpečí kráľa a kráľovnu, že konie sú v poriadku. Ale tej kúti, učíš? Opriadne konie. Náš kvít učíš. Ďakujeme ti z celého srdca, bola to nádherná jazda.